Tu je Daniel Weiss a počúvaš podcast Zdravie, energia, výkon. V predchádzajúcich 2 newsletteroch som spomínal tému intuitívneho jedenia, uvedomelého jedenia a načúvanie svojmu telu. Ako to vlastne dať dokopy, aby sme nemuseli toľko času a vedomej energie venovať možno tomu jedlu, tomu jedeniu a viac to, dajme povedať, že zautomatizovali bez počítania kalórií a viac dôverovali tomu svojmu telu. To len tak v skratke zhrniem, že o čo sa jedná a potom dám pár postrehov aj od mojich klientov. V prvom rade, čo sa týka intuitívneho jedenia, tak ľudia si myslia, že budem jesť hocičo, na čo sa mi zažiada a nejakým spôsobom schudnem. Takže v prvom rade intuitívne jedenie je spôsob, ako zlepšiť svoj vzťah jedlom. Je to neutrálny prístup k váhe, hmotnosti. To znamená, že jeho cieľom nie je redukovať alebo navyšovať, alebo hociakým iným spôsobom manipulovať hmotnosť. To znamená, že môžeš jesť intuitívne a tvoja hmotnosť sa nemusí zmeniť, ide tam o ten vzťah s jedlom. Druhá podstatná vec, čo si treba uvedomiť, je, že máme, alebo na to, aby sme boli úspešní s takým tým intuitívnym jedením, tak potrebujeme mať povedomie o svojom tele a toto je vnútorné aj vonkajšie. Väčšinou to vonkajšie povedomie praktizujeme v zmysle sledovanie si, že koľko jeme, aké potraviny jeme, ale tomu vnútornému svetu nedávame až toľko pozornosti a tam je rôzne veľa dôvodov, že prečo to tak nie je. Poprvé, že sme v uponáhlanom svete a načúvať tomu svojmu telu. Na to potrebuješ kľud, dať si čas a vyslovene sa na to zamerať. Druhá vec je, že celý ten fitness svet, režim je zameraný na tieto ľahko merateľné veci, ktoré sa dajú aj jednoducho naučiť a samozrejme, že sú do istej miery efektívne, ako teda aj počítanie kalórií, makroživín, čo a koľko ješ, ale pokiaľ zároveň s tým nevyriešime aj tú otázku, že ako jeme, a mimochodom k tomu priložím aj článok v popise podcastu, prečo je dôležité ako jeme, tak môžeme, dajme tomu, schudnúť, môžeme si svoj vzťah k jedlu, k sebe samému dokonca aj pokaziť. V najlepšom prípade to bude teda možno nejaké zlepšenie, to sa väčšinou nestáva, pokiaľ nevenujeme aj tú pozornosť tomu, ako jeme. A potom, čo sa bežne stáva, je, že schudneš napríklad, alebo zlepšíš si stravovanie, ale tvoje stravovacie návyky sa nezlepšia, pretože vieš fungovať len na istom jedálničku alebo len s počítaním kalórií, ale mimo toho nemáš žiadnu reguláciu. Môj klient mi počas hovoru povedal, že mali by ste vybiť ľuďom z hlavy, hlavne športujúcim, že čokoľvek, čo je tučné, čo má vyšší obsah kalórií, je nezmysel. Ale je to práve naopak. Napríklad, keď si kúpiš tie najdietnejšie sucháre, môžeš ich zjesť aj 200 a nezasítia ťa. To isté je aj s jogurtmi. Ja už nechcem nič odtučnené. Tým, že ťa to nezasíti, nakoniec zješ aj viac. A to je práve aj tá vec, ktorá sa týka toho vnútorného pozorovania. Napríklad často vidíme to, že to označenie dietné alebo fitness na produktoch hovorí len o marketingu, nie o výživových hodnotách. Napríklad fitness bageta má viac kalórií ako obyčajná biela bageta. Stačí si prečítať etiketu. Hej. Nemyslím si, že ťa zasíti viac. Napriek tomu, že má tam nejaké semienka navyše. Ale možno, ak to u seba pozoruješ, že po takej bagete menej v konečnom dôsledku zješ, tak super, to je tvoje pozorovanie a to je to, o čo nám tu teraz ide. Mali by sme sa ale prestať pozerať na tie potraviny ako samostatné a na jedlo a celkovú tú stravu ako celok. Pretože to jedlo samotné, to, že je to fitness bageta, neznamená, že to bude pre teba dobre, alebo že si dáš šaláda, že to bude pre teba nejakým spôsobom dobre. Samozrejme, chceme pre veľa ľudí, pre drvivú väčšinu ľudí jesť viac. Zeleniny, ovocia má obrovský prínos. Ale čo sa týka toho zasítenia celkovej konzumácie kalórií v kontexte dňa, týždňa,
chceme tam mať vyváženú stravu. To znamená, že obsahuje aj tuky, aj bielkoviny, aj pomalšie sacharidy. To znamená, že buď to celozrnné pečivo, alebo ovocie, alebo respektíve teda aj tú zeleninu, koreňovú zeleninu, taktiež vodu, aj vlákninu. A keď to dáme dokopy, tak spolu fungujú tak, že ťa viac aj zasítia. Samozrejme, ide tam aj o podiel tých makroživín, to znamená, že jasné, aj biela ryža má tuky, aj keď úplne, že minimum, len takú smieťku, taktiež má bielkoviny, ale v podstate je to prakticky čistý sacharid, alebo čistý zdroj sacharidov, hej. Ale už keď si ju dáš s mesom, s tofu, ja neviem, so zeleninou, tak už tam pridávame aj tie iné makroživiny, hej. A máme taký ten v podstate vyvážený tanier. Takže ono to nie je nejaké komplikované, len treba si pozrieť na ten pomer, že keď sa pozriem na ten tanier, tak tá polovica by mala byť z tej zeleniny, hej, hlavne listovej zeleniny. Potom tam máme štvrtina, to by bola príloha, štvrtina, dajme tomu zdroj bohatý na bielkoviny, ako môže byť mäso, tofu, alebo možno nejaký skyr a podobne. Takže to je taký alebo taká rýchla orientačná pomôcka. A ďalším príkladom sú aj strukoviny, a to mi prišiel na jeden zážitok s klientkou spred pár rokov, kedy sa ma spýtal, že bože, ale strukoviny odporúčate jesť, a že prečo, je to má 360 kalórií na 100 gramov. No to je síce pravda, ale to je v tom suchom neuvarenom stave, a v momente, keď ich uvaríš, tak oni nasajú do seba vodu, hej. To znamená, že z tých 100 gramov surovej sa ti premietne pri šošovici je to okolo 300 gramov uvarenej. Hej? Čiže trojnásobok natiahnu vody, čo je enormné množstvo. Takže keď zješ 300 gramov tej strukoviny, šošovice uvarenej, tak je to stále len 365 kalórií. Ale podstatné je tu si uvedomiť možno aj to, že u niektorých ľudí to môže viesť, že budú jesť viac a viac, že tá šošovica ich možno až tak nezasíti. Ale u niektorých ľudí práve naopak, že ich výdatne nasíti a už jesť viac nebudú. Takže toto je práve, čo sa týka aj toho pozorovania svojho vlastného tela. Netreba sa teda pozerať len na tú energetickú hodnotu jedla alebo na živiny, ale aj ako jeme. Hej? A napríklad, že ako rýchlo tie potraviny zjeme, v akom prostredí, s kým a tak ďalej. To je všetko spomenuté v tom článku. Ja tu pridám ešte jeden príklad, čo ťa môže zaujať ohľadom pozorovania svojho tela, ako to využívam v praxi. Napríklad, ak už ma sleduješ dlhšiu dobu, tak vieš, že som mal veľké problémy s ekzémom, keď som bol mladší. Našťastie už sú v remisii, ale sem tam sa mi objavia nejaké vyrážky. Zvyčajne to začína na prstoch, a keď to vidím, tak to je automaticky pre mňa znamenie, že OK, z niečoho by som mal ubrať. Hej. Že bola mi diagnostikovaná histamínová intolerancia. A pokiaľ máš s týmto skúsenosti, vieš, že sa potom odporúča dieta, ktorá je obmedzená o veľa potravín, že napríklad všetky strukoviny by som nemal jesť, ale ja som časom zistil, že môžem jesť väčšinu strukovín a len niektoré vo väčšom množstve mi robia problém. Čiže napríklad teraz nedávno som jedol určité strukoviny, vyhodila sa mi vyrážka, OK, vyradím ich z jedálnička na pár dní, a už po prvom dni mi tie vyrážky jednoducho odišli a postupne ich zase zaraďujem tie potraviny naspäť. Toto vidím taktiež, mal som teda aj skúsenosti s klientmi, ktorí mali tiež akože histamínovú intoleranciu, a na základe tých odporúčaní všeobecných, čo berme to tak, že tam máme desiatky potravín, ktoré by sme mali vyradiť, tak v skutočnosti ich nemusia, ale potrebuješ zistiť, že ktoré ti robia problém, ktoré sú pre teba problematické. Hej. To znamená, že to, čo je na papieri, sa v konečnom dôsledku nemusí preukázať, že je aj zároveň tvoj problém. Našťastie u mňa môžem jesť kila a kila strukovín bez hociakých problémov.
Pre väčšinu ľudí to ale nebude tak. Takže to je zase taký ďalší príklad, ako treba si dávať aj pozor alebo načúvať svojmu telu. Vyrážky, bolesti hlavy, nafúkovanie, nadúvanie. Nemusia to byť vždy ako negatívne symptómy. To, že si nafúknutý, môže znamenať jednoducho to, že si príliš veľa vlákniny odrazu zjedol, na čo tvoj tráviaci trakt nie je prispôsobený, ale jednoducho treba si dávať pozor, treba načúvať a pozorovať aj to svoje telo trošku. A keď vieme tieto veci si zaznamenať, správne interpretovať, následne s nimi aj pracovať, tak nám to veľmi pomôže zlepšiť aj svoje stravovacie návyky, ako sa cítime hlavne a ako fungujeme, či už teda pre mentálne alebo aj fyzické výkony. Toto je práve o tej personalizácii stravy, ktorú pomáham mojim klientom vyriešiť, či už teda nájsť si vhodné jedlá, vhodné spôsoby prípravy, jednoducho nájsť si spôsoby, ktoré fungujú im pre ich ciele. A pokiaľ máš o toto záujem, tak neváhaj ma kontaktovať, odkaz nájdeš dole taktiež v popise podcastu. A na margo newslettera mi jeden čitateľ aj napísal otázku, ktorú by som tu chcel rozobrať, a to je, že opäť pre mňa zaujímavý newsletter. Sám s tým bojujem a uvedomujem si, že vedomé jedenie je ten správny prístup. Učím to aj svoje deti, ktoré rady odkláňajú svoju pozornosť a chcú venovať pri jedle iným činnostiam, ako je televízia alebo mobilný telefón. A tu prichádza úloha nás rodičov, aby sme navodili s deťmi zaujímavý rozhovor a spríjemnili si jedlo. Ako inak, tiež mám aj dnes otázku. Aké sú tvoje skúsenosti z praxe? Sú tvoji klienti natoľko motivovaní a uvedomujú si fakt, že zmeny k lepšiemu sú celoživotnou cestou? Ja to vnímam tak, že mnohí to vnímajú ako trest, musia trpieť, nie je im to príjemné a keď výsledky neprichádzajú, sú demotivovaní. Má to svoje vysvetlenie. Miesto toho, aby sa každý zaoberal sebou a svojim napredovaním, rieši ostatné okolo seba. Zaujíma ma teda, ako to máš ty s klientmi v prípade sám so sebou. No a tu je v podstate taká pomerne jednoduchá odpoveď z môjho pohľadu. V podstate bavíme sa o fázach zmeny. Čiže pokiaľ sa bavíme o zmene stravovacích návykov, hociakých zmenách, tak máme určité psychologické zmeny, ktorými si musíme prejsť. Čiže napríklad ľudia, ktorí prídu k doktorovi kvôli svojim chorobám alebo kvôli teda niečomu, že vysoký krvný tlak alebo im to doktor diagnostikuje, tak automaticky neznamená, že tu budú aj riešiť, pretože v tom prvom bode sú ešte v takom ako keby niektorí teda ľudia ako keby nevedia to akceptovať, hej. Čiže väčšinou je to teda spojené s chorobami, že musím akceptovať, že teraz musím zmeniť svoje návyky alebo že mám nejaké vážne ochorenie, ktoré bude pre mňa veľmi obmedzujúce. Čiže je tam určitá perióda tej akceptácie, stotožnenia sa s tým. Potom človek začne, dá sa povedať, s tým trošku, že pracovať, vidí, že mu to nejde, hlavne pri takých chronických alebo vážnejších ochoreniach to často býva, hej, že to vysporiadavanie sa s tým trvá dlhší čas, až potom po určitom čase, keď si prejde tými rôznymi fázami, tak to človek akceptuje a začne to brať ako súčasť svojej identity, napríklad, hej, že som na vozíku, hej, alebo mám celiakiu, že už nebudem môcť jesť lepok alebo si dávať na to veľký pozor, alebo alergiu na veľa potravín. Takže potom to už začneš nejak proaktívne, automaticky regulovať a potom sa to už, dá sa povedať, že ľahko v tom, alebo relatívne ľahko v tom človek orientuje. Vo svete fitness, čo sa týka teda premeny postavy alebo športových výkonov, alebo keď v podstate to, čo riešim ja viac s klientmi, tak to nie sú vyslovene choroby. Hej, že to je niečo úplne iné, ako keď ide niekto k doktorovi. A tu sa bavíme zase, tam máme
také iné rozdelenie a tam sú tie fázy zmeny, že prekontemplácia, kontemplácia, kedy prekontemplácia ani neuvedomuješ si, že máš problém. Napríklad, všetci vedia, že vysoký krvný tlak alebo vysoký cholesterol je negatívny. Hej? Ale pokiaľ si to neodmeriaš, pokiaľ to nevidíš sám na sebe, tak si tú spojitosť tam možno nenájdeme. A pekný príklad z toho bol, keď sa jeden známy teda prišiel k nám a ja som ho na bioimpedančnej váhe teda odvážil a ako zistil, že má veľké množstvo tuku. Hlavne teda toho viscerálneho, toho negatívneho alebo zlého tuku vo úvodzovkách, ktorý obaluje naše orgány a tomu ako keby tak otvorilo oči. A dovtedy samozrejme, že človek vidí sa v zrkadle každý deň alebo v podstate nie je to, že by bol obézny ani nejak, ale jednoducho má miernu nadváhu a toto mu vyslovene otvorilo oči. Hej? Že OK, má to efekt na moje telo, čiže už nebol v tej fáze prekontemplácie, ale dostal sa do fázy kontemplácie. Kontemplácia je v podstate, že teraz rozmýšľam, čo ako by som riešil, alebo že či to má zmysel riešiť a podobne. Potom tam máme plánovanie, čiže to už konkrétnejšie hľadáme teda to riešenie. A to je väčšinou, kedy ľudia prídu za mňou alebo za nejakým trénerom, za koučom a už konajú. Oni sú už v tej ďalšej fáze akcie, kdežto pri doktoroch, pri medicíne je to väčšinou ešte tá prekontemplácia, čo je oveľa zložitejšie, pretože tomu človeku najskôr musíš ukázať, že má problém. Z toho marketingového hľadiska ináč, ale je to zaujímavé, pretože na tom funguje veľa napríklad doplnkov alebo takých tých fejkových riešení, že vytvor problém a potom človeku predaj riešenie. Hej? Čiže áno, nemáš dostatok magnézia, nemáš dostatok hentoho na základe nejakého bežného problému, ktorý sa vyskytuje, ktorý zasiahne širokú časť publika, alebo do úvahy mi prídu napríklad tie lieky na chudnutie, alebo nedávno mi vyskočila reklama na, tuším, že nevieš sa sústrediť dlhú dobu, že proste nemáš motiváciu, si unavený. Áno, chýba ti testosterón a samozrejme prešlo to k tomu, že predávame doplnky testosterónové alebo nejaké boostery a podobne. Hej. Čiže veľmi všeobecné symptómy, ktoré budú platiť pre 90% populácie a na základe toho, či to prepojím s mojím riešením a predám ti tú vec. Hej, čiže toto je taký ten šmejcký marketing. No, takže ako vravím, ku mne ľudia prídu už s tým, že väčšinou chcú niečo riešiť a teda sú v tej akčnej fáze. Už sú za rozmýšľaním, už vedia, že niečo chcú. Málo kedy je to, že sú v tej fáze rozmýšľania a premýšľania. Tí ľudia práve kupujú tie suplementy a neberú ešte tú osobnú zodpovednosť na seba. To ale neznamená, že tam nie sú problémy s motiváciou alebo so sebakontrolou, špecificky teda s kontrolou svojich emócií, emocionálnou reguláciou, ktorú som tu už viackrát spomínal. Čo znamená, že keď tie výsledky neprichádzajú v takom časovom horizonte, ako by chceli, alebo to nejde tak ľahko, ako by chceli, tak môžu sa vracať do toho štádia kontemplácie, čiže premýšľajú, má to význam, má to zmysel a tak ďalej. A toto je tá hlavná práca kouča. Nie teda trénera. Hej. Viem, že tieto pojmy sa vo všeobecnosti dosť zamieňajú v slovenčine, ale je to niečo úplne iné. Čiže pokiaľ sa bavíme o psychológii motivácie a zmeny správania, tak toto sú tie typické veci, s ktorými sa teda stretávam. Hej. Ale ako som spomínal, ľudia, ktorí za mňou prichádzajú, nie sú v tom, že by si neboli vedomí toho, že majú nejaký problém. Hej. Že ľudia vyhľadávajú pomoc, až keď majú problém.
môj marketing nie je založený na tom, že by som vytváral nejaké problémy a ponúkal riešenia na problémy, ktoré dajme tomu, že neexistujú. Ale tiež upozorňujem v príspevkoch v tomto podcaste na to, že OK, je tam možno reálny problém. Možno ten vysoký krvný tlak, možno to, že pociťuješ zvýšenú únavu, že máš pocit, že nemáš disciplínu a podobne. Že to nie je nejaká charakterová črta, ale dá sa s tým niečo robiť, dá sa na tom pracovať. Že toto je, vidíš, aj tá psychologická časť mojej práce, ktorá mňa fascinuje, že porozumenie týmto veciam a myslím si, že viac ľudí by mal tomuto porozumieť, pretože potom si možno by menej aj vyhadzovali peniaze za doplnky a za nejaké blbosti. Možno áno, možno nie, ale takže asi toľko. Dúfam, že som ti odpovedal na túto otázku. A to je k dnešnej epizóde všetko. Pokiaľ ťa podcast zaujal, počúvaš ho prvýkrát, budem rád za odber, prípadne za hodnotenie, alebo ak ho pošleš jednému tvojmu priateľovi, ktorý by mal z toho benefit. Pokiaľ uvažuješ nad coachingom, špecificky hľadáš podporu, chceš sa prekonať, zlepšiť svoje zdravie, energia a výkon, tak ma kontaktuj. Odkaz nájdeš v popise podcastu.